A ja si pamätám, však my sme chodili niekedy, hej, tak nemal si doma net, OK? A už aj keď si mal, tak si strávil na tom graffiti.org proste hodiny a si tam čekoval tých writerov. A mal som nové okná otvorené čierno-biele a tlačil som to všetko a nadprostil. Ešte párkrát som si aj nastrekal Ken do ksichtu, vieš, keď som bol malý, tak si pamätám. Som to chcel nejako bez trísky, vieš, na tú stenu frknúť, vieš. Tak som tam strčal nejakú paličku a ono to celé rapol. Pekne. A potom mi kričí z konca podchodu, zavolám políciu! Zavolajte, kľudne. Tak ja im zavolám, zavolajte. Takže v našom druhom dieli podcastu Graffitizm vítam Notesa z Bastards po crew. No, zdravím. Keď už sme pri tých crews, že aká bola história, v ktorej crew si bol v prvej, či v Bastards alebo v POG, kľudne to môžeš aj rozvíjať, že kto tam je teraz, kto tam bol vtedy. Z toho historického hľadiska určite Bastards, bola taká tá naša rodná crew z nášho mesta. A predtým sme boli ešte rôzne crew, hej, my sme niekedy, kvázi tam bola tá rivalita, hej, takže my čo sme dneska v crew, moji crewmeni, tak my sme boli vlastne každý iná crew. Tak toto sú také, že vtedy čo som ťa ja registroval. Malé mesto, kde bolo 7000 ľudí, bolo, ja neviem, 4-5 crew, vieš, a jasne. Ako dosť sa tam robilo, no. No a vlastne dneska sme tam, tak by som povedal akože traja takí, čo ešte aktívne niečo sem tam zamalujú. Yes. Hej, a to je Golem, Mišo a ja v podstate Notes. A Mišo, čo píše? Mišo píše Mišo. Mišo píše Mišo, Mišo píše Mišo, ale písal veľa vecí. Písal toho Rejna, čo robil určite veľa, aj v Žiline to bolo na Rondeli. Tam sme chodili veľa. To už fakt to budú tie roky okolo asi 2010. V 2012 som už robil akože tak pravidelne Notesa, som predtým robil ešte Note a ešte predtým som robil tie 3Dčka, toho faila, vieš. Jasne, a prečo si pridal S-ko? To bolo od začiatku Notes. Ale si písal len Note na S-ko? Hej, písal som na Note od začiatku, vieš, nechcel sa mi tam písať to S-ko, tak som išiel 4 písal, vieš, asi nejaký taký vývoj. Ale ináč úplne prvý, čo som namaloval taký legálny pís, tak to bol Notes, no. Yes. Potom som to S-ko nejak odstránil a potom som ho tam zase pridal. Lebo ja si ťa pamätám ešte také úplne prvé veci z Black Book fora. Že ako, ja som sa tam nejako nezapájal, ale vždy som si tam išiel pre informácie a akože tam si celkom bol aktívny dosť. Vtedy ten Valstel ako strašne fičal, vieš, kto vedel dobre dať, tak ako fakt si získal dosť rešpekt a potom aj rôzne tie iné štýly, hej, ale ako ten Valstel bol tak dosť vnímaný, že je to také, že to je tá meta, ktorú sa snažili nejako všetci dosiahnuť, hej? Yes. A ja si pamätám v podstate už zo svojho, takisto keď sme boli mladí, ešte sme poriadne ani nemalovali, jak som povedal, že každý bol v inej crew. A to bol rok, neviem, zhruba 2000, myslím, keď fakt ilegálna vec vznikla pri trati, vieš, a sme pozerali na to, vieš, že sme normálne nerozumeli charáč. Farebný, všetko. A ilegálne. Vlasy, vieš, pekne, taký detko. Maloval to Snoke, hej, to je ako typek, čo za TMCčko maloval v Poprade, fakt ako brutálne veci na tú dobu. Vieš, a ešte aj vec mala 3Dčko, všetko, proste ešte v tých písmenkách boli niekde také facey urobené z tých písmenek. A fakt to bolo veľké, to bol pís, no minimálne na 6 metrov, vieš. Určite aj chalani z PLK, hej, tak ako ja som tam prišiel ako úplne posledný, to ma zobrali, to ma v podstate zobral Orol, hej, do toho PLK a už je tam dosť málo aktívnych členov, keď to tak vezmem, ale tak som rád, lebo my stále, keď sme boli mladí chalani, tak sme chceli byť v takej crew, vieš, takej popradskej nejakej, pre nás to bola taká ako kvázi. Také to bolo, hej, že jo, rád by si písal to POK, takže sa to splnilo, vieš, akože je to celkom. Aj si pamätáš na ten moment, že ako to bolo, že keď ti povedali, že bereme ťa... Myslím, že Fero ma s tým oslovil, že akože kľudne, keď chcem, to môžem písať, vieš, že akože tu ich crew a aj v podstate, že s tým, že by bol rád, aby sa ďalej to ako nejako ešte to POK spomínalo. Tie mená, no tak určite to boli oni,
Besa, Skaz. Yes. A ešte z toho TMC tam boli Fede, Snoke. No, a ten Fede ako fakt mal tiež pekné veci, ako na tú dobu sme na to pozerali úplne s úžasom, hej. A bolo tam veľa mien, no. IQ, Spekt tam robili. Fakt, že husté veci, no. Tam veľa toho, potom aj veľa takých ilegálov, ktoré boli naozaj, že dobré na dobrých miestach umiestnené. Tak určite od týchto všetkých chalanov, čo som vymenoval, je tam strašne veľa tých vecí. To boli takí tí najaktívnejší, čo tam fakt tie veci za radom dávali a všade si to od nich videl. Dobre, a teraz keby sa vrátim, že úplne naspäť, že taký prvý okamih z graffiti, že kedy si ty prišiel na to, že to existuje, začal si to registrovať? Fú, tak určite to boli od začiatku jednoznačne skeče. A už počas základnej školy, ak som vravel, že ten môj crewman terajší tlačil tie časáky, hej. Proste zbieral tie fotky z teroristu českého. Tam ako boli brutálne mená vtedy, ako dávali chlapci Romeo, čo do dneska si dá vec. Jasné, aj pamätám to. Takže vtedy sme na to pozerali Cakes, hej. Ale takisto aj Lafor, Vladimír a všetci títo, vieš. Ale páči sa mi to, vieš, že tie jeho výstupy teraz moderné, už ako street artistu sú dobré. Ešte Fish robil také 3Dčka, keď si pamätáš. Yes. Aspoň tak sa mi zdá. Oni mali tú prvú túr, oni boli prví v New Yorku, alebo jedni z prvých. Priekopníci, no. A to si úplne pamätám tie zlaté vulkáry a tieto veci. Že prvý kontakt so sprejom. Prvý pís, kedy si spravil, alebo... To pís, neviem. Či to bol pís. Či si to vôbec pamätám. Ale tak zhruba asi tých 13 rokov, no. Som povedal akože ten so sprejom kontakt, a to bolo nejaké také tagy, vieš, alebo takto. No jasné. A si pamätáš, že aký to bolo Ken, že aká značka? Ty vole, to neviem, to bol nejaký autolak. Hej. Ešte párkrát som si aj nastrekal Ken Toxic, tu vieš, keď si bol malý, tak si pamätám. Som to chcel nejako bez trysky, vieš, na tú stenu frknúť, vieš. Tak som tam strčal nejakú paličku a ono to celé rapol. Pekne. Pamätáš si aj na nejaký, že prvý shop alebo nejakú prvú lepšiu farbu, že keď si začal? No, určite, mali sme, v Poprade bol shop, kde takisto boli namalované veci od toho Snokeho, od Besu. Predávali sa tam vtedy staré MTNK hardcore. Yes. Fú, koľko stála vtedy jedna dóza? Mohla stať 130 korún určite, že? No jasné. No tak tieto tam mali a mali tam aj chromy, hej. Neviem, tie plechovky staré, tie MTNky, boli ešte také, aj biele boli. To MTNka, čo vôbec neviem, ale tam vtedy dotiahli, ale šikovne. Lebo tam robil taký chalanisko, Chácho, vieš, on jazdil na bruslách. No a potom začali tie shopy, hej, že ten rooftop, tam sme stále pravidelne kupovali molotov. Si pamätám, to sme si kupovali 5 sprejov na mesiac. Kúpili sme si podklad 5 sprejov a namalovali sme si vec, vieš. Alebo niekedy sa to podarilo na 2 týždne, lebo potom už keď si kupoval pravidelne, furt ti zvýšilo niečo, vieš. Objednávali sme si stále, no a to už bolo potom ten čas toho legálu, keď fakt, že to už bolo také pravidelné, že sme si išli tie produkcie, že sme si chceli, vieš, rovnaké farby kúpiť. A vtedy sa išla tá doba toho wild stylu, kedy že proste rovnaké farby, nech je tam charáč, nech to má nejaké pozadie, že nejakú kompozíciu a všetko to doladíš. Fakt, že ako dosiahnuť aj v tomto nejakú vyváženosť, keď maluješ s viacerými ľuďmi. A kedy prišiel u teba taký zlom, že si začal ten štýl posúvať, že... Ako ešte počas tých rokov toho bolo tak veľa, že my sme tam malovali aj s tým mojím crewmanom, on vtedy robil Terrain. A jeden čas sme začali malovať tak veci, že sme mali už veľa tých zvyškov, tak sme len natreli celú stenu na čierno a poprepichovali sprej, celé sme to tam vystriekali a dali len outliny. A postupne sa to tak formovalo a stále nás to ťahalo aj tak štýlovo k tomu wild stylu, že my sme z toho od začiatku vychádzali. Spoznávanie také. Nás furt volali, že robíme nemecké produkcie, ne? A... Keď sme mali takých svojich hejterov, tak tam akože máme nemecké produkcie. A nás to ako celkom tešilo, lebo vtedy Nemecko bolo akože dosť topka v tomto, vieš. Že... Nejakých dobrých takých writerov, čo si videl, že prvýkrát na internete, dajme tomu? Fú, prvýkrát na internete? Ale ako zo Slovenska? Aj. V tých časoch toho graffiti.org to bol Lumit.
do 3Dčka, vieš, to určite. Dime. Dime to vtedy, keď som videl, ako si dal ten ropný tanker. To dneska nerozumiem, jak to 3Dčko na boku toho ropného tankera, že to je obrovitánske. Hlavne myslím, že Nemecko dosiahlo brutálne rýchlo vrchol v graffiti, kedy sa posunuli do galérií, a úplne tam, kde my sme sa ešte ani nedostali z veľa častí, hej. Akože oni išli úplne raketovým tempom a tam to bolo vidno aj na tých štýloch, hej. Však vlastne takisto tam už vtedy fungovali títo všetci z toho Bandits. Z dnešnej doby, koho si tak najviac ideš, koho ceníš kľudne, zo Slovenska, zo zahraničia? Ako celkovo zo slovenskej scény sledujem fakt veľa ľudí, lebo aj keď sme chodili po tých jamoch, vieš, tak som spoznal ako brutálne veľa tých writerov. A to bolo najlepšie na tom, hej. Poznať sa osobne a dnes už vlastne tých ľudí poznáš a rýchlo si ich vyhľadáš. Takže ako zo Slovenska sledujem fakt veľa ľudí. Veľa ľudí tu má dobrý štýl, to by som sa asi nedomenoval. No. Ale taký akože, fakt keby som mal vypichnúť ľudí napríklad, že čo sú takí jedineční v tom, čo to robia, alebo ako tak štýlovo, napríklad na tú Slovensku, tak napríklad taký Animo. Ten ako má fakt si myslím, že ten štýl vymakaný už za tú dobu, keď si ho pamätáte ešte z tých jamov na začiatku. Že proste posúva to stále, hej. No takisto, hej, potom Piotr, ďalší, hej, Styler a ďalších tých máme, jak som spomínal, hej, Maťo Irka, to sú všetko zase, čo sú chalani v Prahe, hej, Kavaj. To sú všetko tie mená, čo stále tí ľudia musia ísť, hej, a títo ľudia idú, tak ich vidíš, lebo tí ľudia, čo prestali dávať veci, ten aktívny graffiti život je taký, hej, že musíš mať na ňo čas, hej. Daj najskôr nejaké zahraničné muraly, ak máš, alebo ak nemáš, tak nejaké len, že kde si maloval v zahraničí. Tak v zahraničí je to najskôr asi spojené s tou Prahou. Yes. A také veľkoplošné malby sú tam určite veľa aj zákazkových, čo sme robili. No a muraly si tam malujem sám potom, keď idem len takto, vieš. No jasné. Idem s Gabom z Kisúc. Yes. A proste zoberieme 4-metrový rebrík a nabúchame tam obrovské veci, 8x4 a hotovo, vieš. No, toto boli jasno také veľkoplošné malby, vieš. Ale môžeš to nazvať ako pre laickú verejnosť murál, no. Tak povieš tomu murál, ale v zahraničí asi len z týchto vecí najčastejšie aj v podstate takých 15 rokov dozadu som bol v tej Prahe tiež. Tiež som tam niečo namaloval, aj na Barande, ako si pamätám už vtedy. Takto ako nejaký väčší murál, v takom väčšom rozmere ešte nie. Tak uvidíme, či sa niečo podarí v zahraničí aj. Chodia mi stále, lebo keď v podstate sa zaujímaš a začneš sa zaujímať o tie murály aj v tej Prahe a takto. A spojíš sa s tými ľuďmi, čo ti posielajú pravidelne výzvy. No, takže takisto mi chodia na maily stále výzvy a môžeš sa do toho zapojiť, môžeš tam poslať návrhy, není problém. Vieš. A môže sa ti to podariť. Že vyberú teba. Áno, vyberú ťa. Vieš, takisto je tam aj nejaké hodnotenie už len za tie návrhy a tak. No a na Slovensku, tak tam sme robili tú Prievidzu. To bol asi taký prvý, no. Čo bolo ešte dosť veľké, bolo to síce zákazkové, ale bola to prvá taká crazy zákazka, kde som robil fialovo, žltý face, baníka a bolo to v Porači. Tam sa to malovalo na plošinách a bolo to v podstate na takom súkromnom ľadovom štadióne. Takže tá stena bola obrovská už. To bol akože najväčší rozmer, alebo máš aj niečo, že... Alebo čo si dal malbu, že najväčšieho formátu? Vieš, že keby som mal to skladať do výšky, alebo ako, tak ako poviem, že aj ten Kežmarok bol dosť brutálny. Ten múr mal na výšku, dajme tomu 2 metre, a neviem už koľko tam bolo do dĺžky. Minulo mi Fero písal, že ale že tam, lebo ja som mal niekde napísané, že je to 400 štvorákov a Fero mi písal minulé, že ale to bolo len 400 metrov na dĺžku. Vieš. No jasné, že dobrý vieš, takže neviem ako to už tam, musím sa na to ešte presnejšie pozrieť, ale že fakt, že keď by si to skladal, tak ako tých vecí je veľa, čo sú veľké. Niekedy si to neuvedomíš, no? Zakrieš. No a pri týchto zákazkových veciach som robil jeden celý komplet dom, reštauráciu vo Veľkej, Poprad Veľká.
To bolo veľmi dávno, to bolo tak možno 10 aj viac rokov dozadu. Jasne. To bol prvý taký, to bola asi prvá taká vec, ja som to, neviem či som to vtedy od niekoho videl, ale to celkom vtedy aj hype, ja to nemám už nikde na internete. Možno niekde ešte tieto flashbacky nahodím. No a na tú dobu malovať kvázi historickú budovu, alebo neviem, z toho hľadiska, že má to nejakú históriu tá budova za sebou, ale asi nie je úplne tak hodnotená. No. Nie, akože možno nie je takto hodnotená z toho historického hľadiska, že je nejako dôležitá, vieš. Majiteľ ju vlastnil, vieš. Jasne. No a komplet celú som ju zmaloval, hej, vlastne do tých výklenkov, ktoré boli oddelené, som maloval nejaké z mesta Poprad, vieš, a takto nejaké budovy a... Nám došiel tiež tak točiť, sme v Kežmarku robili, nejaký tento... A tam sme robili tú kasárenský... No to je strony, alebo čo to? Nie, tam sme robili nejakú históriu Kežmarku, vieš, také veci. A došli tam z nejakej televízie, už aj neviem, aká to bola, či to bola TA3, či čo. On tam došiel prvý deň a bolo to 400 metrov steny, hej, na dĺžku. On tam došiel prvý deň, my sme mali naskečované trošku, na tretí podklad tak maximálne, tak on si niečo natočil, potom pozerá reportáž, že z toho prvého dňa niečo natočené, čo my robíme, potom materiál zo Spiskej, lebo to bol asi tam z niekaďal, vieš, zjavne. Reporter. Jasné, no. Materiál zo Spiskej tam nastrihal do tej telky, že my pozeráme, a o našom projekte tam niečo rozprával, potom to premostil, začal rozprávať o Spiskej, jak robí ten... Ale to, že sebavedomí tí ľudia, čo to vypávajú. Finálny výsledok tam nedal vôbec, hej? Nebolo to o nás v podstate vo finále. V finále to bolo o graffiti v regióne, vieš, nejak tak, hej. Ale že vy ste pseudo dvaja, čo náhodou ich nakameroval do piči. My sme tam aj, došiel vlastne kvôli nám, no. Pekne. Povie ti writer, grafiťák, grafiťák, writer, alebo čo street artista, koľko grafituješ. No, presne. Ako dnes tu máš iný pojem, ale vieš, ako podľa mňa je to stále také dirty do určitej miery, vieš. Ľudia sa ako, niektorí ľudia sa boja ťa, vieš, proste, ako som si to všimol veľakrát, vieš. Lebo nemajú prehľad a silou mocou. Alebo že vyšli ste z graffiti. A je lepšie, keď sa odhovorí, že sa nespýta. Co? No vieš, a mňa teta hneď volala v Bystrici, čo sme malovali políciu, ja som tak smial. Aj prišli? Hej, došli hneď, ale smiali sa so mňou. No pekne. Chalani, vieš, Playground, natreli tam podchod, sme robili s nimi. V Bystrici? Hej, nejakú akciu a natreli to na bielo, ja som tam došiel ráno, oni tam ešte neboli. A ja som si to začal črtať, ne? Tak jak si charače teraz črtám, že si tam nahádžem tie znaky na miesto siete, vieš. A teraz som tam začal robiť smajliky, čísla, došla taká teta, vieš, za mňa. To máte povolené? No áno, ne? Mne sa to nepáči, a odišla. A potom mi kričí z konca podchodu, zavolám políciu. Zavolajte kľudne. Tak ja im zavolám. Zavolajte. A oni došli, ukázal som im návrhy, páčilo sa im to, vieš, ešte, ale aj mesto urobilo chybu, bo nevyvesili včas tie plagáty, vieš. Ale na polícii o tom vedeli, vieš. Počúvaj, však ja som vlastne jediný robil návrh v historickom centre, že ja som vlastne tam došla ešte teta od tých pamiatkárov, takže ja som to aj s nimi celý čas riešil. Tých návrhov ja som dal 3 a ešte veľa ľudí dalo návrhy. Ale proste tí pamiatkári tiež vyberali podľa toho, že tam budú chodiť deti od 1 roku. No, že to má vplyv na širokú... 80 ročných, ako jasné, že sa nájde niekto, komu sa to nemusí páčiť, ale to proste pri tak veľkej verejnosti nedokážeš spraviť projekt, aby mal 100% áno, to sa nedá. Hej. Tak to som rád. Z nimi bola bomba, ako tá pani z pamiatkového tam bola, vieš, keď sa zo mňou. A keď sa sme o veľa veciach, čo sú namalované v Prešove, urobilo sa tam viac morálov. A ona má na to fakt pohľad, ako vidno, že študovala umenie, vieš. Že proste z toho pohľadu, vieš. A potom sú takí otvorenejší tí ľudia, ktorí... Keď tu začne pribúdať tie veci, tak aj, vieš, aj celkovo Slovensko bude sa ináč vnímať aj v tomto. Toto no. Ale aj keď to chceš tak presne, ak si povedal, že tých patriotstva a tieto basic témy, tak to bude len také vnútroštátne, ale keď ty dáš nejaký progres, že niečo, čo je možno menej priateľné tou širokou verejnosťou, ale je to... Ale zároveň oslovujúce. Áno, a že je to niečo nové. Tak musí sa to raz spraviť. Áno, tak potom aj v zahraničí to prezentuje lepšie. Ale... Dobre, teraz by som prešiel od murálov možno na nejaké akcie, že
také, ktoré ti utkveli v pamäti? Môže to byť Graffiti Jam alebo nejaký iný projekt, ktorého si sa zúčastnila, že ho považuješ, že ten by si chcel spomenúť? No určite to bude tá Nitra, čo sme spomínali. To... Just Writing My Name. Tak to bolo? No, tak no. Myslím, že tak, ne? To bola najväčšia akcia v Nitre. Tak to bola bomba akcia. Bolo tam fakt ako veľa writerov, veľa ľudí, veľa fakt dobrých writerov zo Slovenska. Každý tam dostal farby, bol tam podklad, vieš, akože na tú dobu, rok, neviem, 2010, neviem. Lebo vlastne tá druhá časť ani není akože celoročne legál, to bolo vtedy na to vybavené. Ale vtedy to už akože nič, vieš. No a potom ešte som spomínal tú Graffiti versus Cancer, čo tam boli fakt ako riadne mená. Yes. No a to bola stará táto, to už asi ani nestojí Cernovka, že to stará. Už asi nič z toho ani nie je asi k videniu z týchto písov, čo sa tam namalovali. Tam boli dobré mená. Tam som vtedy prvýkrát videl aj Ruel. A tí zahraniční nám tam ukázali potom akože chalani, jak sa maluje, hej. Bol tam ten Aroe, bol tam Sobek, Cis. Nice. Oni sú ináč dvojčata. Áno, jasne. No, úplne rovnakí sú, že sa z toho fakt ako, že ktorý je ktorý. Yes. Boli tam... Zo Srbska. Bol tam ten Gary, on tam robil také tie čisté nápisy. Bol tam Seymour, Ničos vtedy si tam začal skladať pri takej starej budove palety na seba. A vieš, kúkame, že nikto asi na to ani nebude malovať, bo to bola, myslím, kus steny a potom myslím, že boli nejaké také sklenené výplne. A on tam dal cez to všetko takého dinosaura. Nice. Z kostrov, vieš, on tak odbalí tie veci, no, tie kosti z toho a toto, tak sa čumeli, vieš. A tí chalani tam... rozbor, áno, rozbor robí, no. Popri tom všetkom tam ešte oni urobili XY bombingov malých a všetky tie veci, oni sa tam, vieš, aj vybláznili na tých starých veciach, oni robili čisté písy do tých starých opadaných stien. Hoci kde si vyliezli, vieš, a také brány využili staré. Tie vlastnosti tej... Kámo, my sme tam chodili, som pozeral z toho všetkého fotky a tak mi sánka padala. A ja som si tam namaloval takú fakt obrovskú vec celkovú. Starú, notes. Nice. Ako týpka nejakého s cigou. Bolo to veľké, no. Fakt ako dobrá akcia a tam si mohol vidieť, že jak tí ľudia malujú už v tej dobe. Bola to pre nás tedy veľká inšpirácia na to vidieť. Že som vďačný za takéto akcie. No a v Žiline sa robili na Rondeli stále obrovské akcie. Tam to stále stalo za to, hej. Tam bola bratislavská scéna. Také aktívne, a potom taká nejaká, bola potom nejaká mix, tam bola stena, hej, a mali oni nejaké steny a potom bola ešte tá taká v tom oblúku, že tam sme malovali tak random, hej. Ale že boli tie dve steny, kde stále malovali Bratislavčaná na jednej. A potom na ďalšie tak nejak sa vyskladali nejaké produkcie ľudia tam zo stredu a z východu a tak všelijak. A Košice potom konec koncu, tam boli stále veľké akcie, tam bol ten Spešin, tam býval, to sa malovalo na Ťahanovciach, tam takisto obrovské steny, vysoké steny. Street art communication. No. Aká tam bola postupnosť, že kedy si, ja neviem, prešiel na maľbu štecom, alebo kedy si prešiel na iné médium? Určite som začal ceruskou. To bude asi tie, nejakých, kedy, možno okolo nejakých 6-7 rokov. No. Som tak ako kreslil tým štýlom, že otec ma tak hecoval do toho, že mi dával obkresľovať nejaké knižky Disneyho a také. A potom prišli hej na tej základnej škole, a tak to stále boli tie cerusky, farbičky, hociaké, skeče a už potom prišli tie spreje okolo tých, hej, jak som povedal, tých 13, akože také prvé stretnutie s tým sprejom. Všetce som začal používať neskôr, lebo skôr, keď sme robili plátna, to sme začali doskoro robiť, lebo vlastne som skončil strednú školu a my sme už na nej robili plátna štýlom, že sme naťahovali do rámu len plachty z postele a natierali ich akrylom. Yes. Takže bol to taký homemade spôsob, vieš? No jasne. A som s tým došiel za kamošom, že takto to treba robiť. A sme si začali robiť plátna a vtedy aj na Slovensku fakt ako moc plátna ľudia nerobili. Videl si to niekde na internete a tak, musím sa pozrieť na to, ako to boli roky, ale zase asi viacame okolo toho roku 2010. A ty myslíš, že si tak prešiel, že skrz zákazky k tomu, ako plátnu, víš, a tým štecom? Asi nie, lebo to bolo asi skrz tú školu, tam bolo to fakt veľa, čo sa týka aj toho umenia. A
tie plátna sme začali robiť, som chcel povedať, že najprv tými fixami, hej. Ale s prejavom sme už si cez šablónky dávali, hej, že vyrezal si do kartónu, alebo do nejakého výkresu, hej, nejaký ten tvár toho písu, striekol si nejaký feeling a už si dával len čisté outliny, hej, a musel si ich dať aj celkom čisto, no nespoň si zapomínať to. Takže máme nejaké takéto kúsky ešte z tých začiatkov, aj fotky. Mišo mal takýto veľký balík na tú dobu, fakt, že molotoviek. Takže s tým ste top fixiek, vieš, akože na tú dobu, čo sa dalo zohnať a bolo to také ako celkom inšpiratívne. V tom, že sme sa mohli posúvať aj na tom plátne. No a potom mi prišla tá fixa ako obmedzenie, vieš. Tak som začal používať štetec, ale štetec som používal dávno už na škole, hej. Predtým, trebalo sa k tomu vrátiť. Ty máš akú školu? Ja mám umeleckú školu v Kežmarku. A odbor? V podstate odbor je umelecké spracovanie dreva. Yes. Takže tam sme mali veľa kreslenia, rysovania, technických vecí. Čo sa týka kreslenia, vieš, od zatiši po hociaké rôzne predmety, krajinky, modelovanie, a mali ste aj, že figurálnu? písmo, takisto vidíš, figura. Yes. Bolo tam všetko, plus bola tam tá prax, takže tá zručnosť, vlastne to remeslo, čo sme robili, rôzne vyrezávané nábytky, vieš, potom rôzne tie interzie, keď ti to niečo hovorí. No, skús to rozviesť. Skôr si to musí človek pozrieť, lebo aj keď to vysvetlím tak, že je to v podstate vyrezávaná dýha a z toho je vyskladaný obraz nejaký. Keď si predstavíš, že ja som mal ako záverečnú prácu intarziu Alfons Mucha, keď no a v podstate som robil ako keby reprodukciu jeho obrazu. Yes. No máš teraz milimetrové dýhy dreva, rôznej farby. Že akože takým reliefom vytvoríš ten obraz? A ty, nie, to nemá práve že žiadny relief. Je to len jedna plocha, lebo ty musíš každú tú časť vyrezať z tej rôznej farby a začať vkladať. Takže máš napríklad nejaký podklad, nakreslíš si tam ten obraz a vyrezávaš a pomaly vkladáš každú jednu časť, takže keď má okolo oka takýto oblúčik milimetrový z tmavého dreva, tak ho tam musíš vyrezať a vložiť. A fakt to musí sedieť, nesmú tam byť nejako špáry. A tam keď hovoríš, že z tmavého dreva, tak ty si neprispôsobuješ tú farebnosť toho dreva, že musíš už... Niektoré sú už aj farbené, ale v podstate máš aj podľa druhu dreva. Yes. Tak takú má farbu, vieš. Že používaš rôzne... Prirodzene, že áno, prirodzene. A niektoré sú aj farbené, mal si fakt, že také úplne, že fialové, vieš. Yes. A rôzne. No a plus ďalšie veci, vieš, čo tá škola ako ti dala. A už myslím, že tieto odbory tam ani nie sú dneska. Už to sklzlo len do nejakých digitálnych vecí a nejakej fotografie. Fotografiu sme mali aj my, takže vravím, že aj počas toho nášho štúdia tam bolo toho strašne veľa tých vecí. Plus tie dejiny umenia, všetko toto si musel vedieť, takže toto do teba tlačili, aby si to ovládal. No a tá prax s tým drevom to bolo fajn, lebo naučil si sa jednak z tých rôznych dejín, tie slohové veci, že ako to má vyzerať. No jasné. A na tej praxi sme mali rôzne tie spoje dreva a toto, čo si musel si sa to naučiť nejako a bolo to také, bolo to zaujímavé celkom, hej. Je to nejaká zručnosť tiež aj v tomto plus k tomu malovanie, hej, ešte. A pomohlo ti to aj v tvojej voľnej tvorbe, že... No, v podstate, ako určite by som si rád robil sochu z niečoho iného, ale nie z dreva. Akože posunulo ma to určite minimálne v predstavivosti tej plastiky, vieš, a všetkého. Lebo popri tom sme mali, vravím, aj tú technickú stránku, čo sa týka rysovania výkresov. Si musel proste narysovať tie výkresy, aby z nich vedel človek čítať, hej, aký má byť ten výrobok, nárys, podorys, bokorys. Všetky tie rôzne kóty k tomu a rozmery, hej. A potom si k tomu musel dokresliť ešte 3D návrhy, to si musel stále prikladať. To znamená, že aj rôzne pohľady si mal a ešte 3D návrhy nejaké. Takže tú priestorovosť si potom vedel lepšie vnímať, keď si to takto si musel... Takže v tomto som to určite neskôr použil a možno si to ani tak úplne neuvedomujem, vieš.
tak viem, že robíš aj nejaké oblečenie, tenisky a... Myslíš potom ako na tieto custom, hej? Áno, že na tie... áno, že... Vieš čo, to je takisto, že dávno som to chcel, tak sme sa bavili o tej soche, ne? To už veľmi dlho by som chcel. A furt rozmýšľal, že a už aj kamošovi som písal, pozvárame toto dobre, hej, čo príď to dielne, dobre, a nebol som tam ešte. No a dlho som chcel tie riflovky robiť, vieš, ale to proste musí prísť nejaký moment, kedy si povieš, hej, dobre, teraz dozrel na to čas. A teraz to spravím takto, lebo tiež potrebuješ v tom dizajne ako keby dosiahnuť nejakú takú tú uspokojivú pre seba hranicu, vieš. Jasne. Ja z tej školy a z toho všetkého mám tú deformáciu, že keď sa bavíme o tom, že dobre, dneska môže byť hociaké to krivé a tak ja proste som nemohol to robiť hociaké krivé, vieš. Lebo keď robíš niečo z nejakého slohu alebo takto, hej, alebo robíš niečo umelecké, tak ešte aj tie veci boli symetrické, vieš, a museli byť symetrické, keď boli do nich aj vyrezávané nejaké... Hej, ty si chcel keby dosiahnuť nejakú úroveň, aby si... To je taká prirodzená deformácia vo mne, takže potom aj v tom dizajne som sa snažil dosiahnuť až nejakú úroveň, až kedy to potom, vidíš, začalo padať na tie bundy. Tie boty sú len asi popri tom také plus, lebo dávnejšie som sa stretol s jedným typkom, čo chcel odo mňa custom, aby som robil topánky. Yes. Takže potom z toho vyšlo úplne to, že chce, aby som ich robil zadarmo. Tak ja som akože povedal, že ale tak vieš, ja si tie farby môžem kúpiť a ja si môžem robiť topánky, koľko chcem. No. Tak aspoň som sa dostal vtedy k dobrej značke. Farba na kožu a drží to brutálne. Angelus. No, a akože je ich viac, hej, ale zrovna ten Angelus je fakt fajn na toto. A vydrží to celkom dosť, ale tiež musíš vedieť, ako dávať, na ktoré boty dávať. Chcelo to odskúšať. Najlepšie by som povedal, že akože najlepšie a najspolahlivejšie je zadať to na proste buď ten nibuk alebo na tú brúsenú kožu, keď už tak vieš. Že na tú takú lesku. Savu, na to savé skôr. Vieš čo, ono aj na tých Jordanoch, ako nepuká to úplne, ale lepšie je, keď sa najprv v tých botách prejdeš. Pretože oni sa musia na tú nohu zohnúť, vieš. A ty keď ich namaluješ v nejakom tvare, kedy sú vypuklé úplne z obchodu, a potom ich zohneš, tak nemôžeš zaručiť, že teraz, že to bude... vykresli to, čo že to bude držať neviem ako dlho, vieš, v tej praskline. Na tejto pánke to mám odskúšané to podmaniť najprv tebe a brutálne, vieš. Ale máš aj určité časti, že ktorým sa vyhneš, lebo vieš, že tam sa tá topánka bude najviac ako pracovať. No, z vrchu určite tá špička. Hej, tam to pracuje najviac, hej. Tam sa to dá nafarbiť, aj to drží, ale vravím, že musí mať táto pánka nejakú starostlivosť. Digitálna forma, kedy si prišiel aj do tohto? Už na strednej, no, som chcel strašne, vieš čo to vtedy fičal ten Art Attack Battle. Tam vtedy robil tie 3Dčka Krea. Rozpisky, hovoril vám to niečo? No a mastil také 3D veci, vieš, na tom tablete. No, dobré, no. Vtedy som si hneď kúpil tablet. To bolo ešte na strednej škole, no to bolo pekne dávno. Už vtedy vlastne som sa začal s tou grafikou stretávať a mal som to presne napojené na dubečko, ne, a už som tam fičoval, skúšal prvé skills a tak, no takže už vtedy ako zasiahol nejak ten digitál, aj do toho graffiti, aj do toho všetkého. Tie prvé 3Dčka vlastne tie skice som si robil tam, no tie... Toto ma na tom ako bavilo. Tak na tom som začal, tam som si zvykol a tam som sa krásne v tom Photoshope povedal, presne s tou tenkou, hrubou linkou a dneska to fičí krásne na tom iPade. Ako, je to super, zjednodušilo mi to robotu pri kerkách, sú tie návrhy rýchle, keď hlavne človek chce niečo upraviť, vieš, ono ide o to, že keď si to celé kreslil a on ti povedal, že chce niečo zmeniť, tak si to znova celé kreslil, hej. A ako bolo to niekedy nekonečné už na nervy. A teraz v tom iPade to chytíš, vystrihneš to, hodíš mu tam že nejakú fotku, stiahneš, hodíš, že takto by si to nejako chcel, OK, prekreslíš to, hodíš to, vieš, zase do nejakého štýlu, pridáš farby, alebo už ako to spravíš, hej. Ja vieš mu dať aj takú vizualizáciu, že je umiestnenie, že kde to už bude. Áno. A všetky tieto vizualizácie to zjednodušilo tú komunikáciu s klientom, tak ten digitál ovládať nie je zlé a takisto vidíš teraz to prenášanie na tú stenu, hej, cez tie rôzne znaky, hej, čo vlastne tiež bez toho digitálneho média to nespraví. Jasné. Hej. A bavili sme sa, že koho ceníš zo Slovákov, tam si povedal, že sleduješ všetkých. A tak zo sveta, koho si ideš
Ako idem si veľa v každom smere v podstate umelcov, ale oni v podstate robia aj dozamy a robia veľa aj štetce. Yes. Rabbit, myslím. To je ako z tých skôr takých umelcov, vieš, ako čo ma inšpirujú v obrazoch. Teraz také tie plochy, treba skôr ako nanašané špachtlov, vieš. Že vidíš, tie musia byť tie portréty úplne dokonale vykreslené, ale vyzerá to naozaj brutálne. No tento ešte brutálny, čo je tento Voider. No jasne. On fakt robí ako šialené veci, hej. Cruzoner. No jasne. Ten štýl má taký ako zábavný, komplexný s tými charáčikmi, vieš. Pre mňa taký celkom, že ani nemusia byť tie písmenka, vieš, rovnaké, aj tak to vie proste zadať tak. Alexander Jam. Ešte ten ma fakt baví. Myslím, že on je Rusak, ne? Hej, Moskva. No, on má také zaujímavé robí tie písy, že ich robí z takých veľkých ploch, vieš. Takže teraz má veľa tí ľudia, čo, vidíš, tiež sa to vymýka, už nejako trošku tej klasike, tej zaužívanosti, hej, tej celej kompozície, že už tá kompozícia niekam uniká, hej, nemusí byť vyvážená úplne. Ten Tank Petrol, on robí také väčšinou šablónkové veci. Ničos, to je klasika, ne? No jasne, tak. Toto je López konkrétne, ale ešte je tu jeden, ale Lópeza mám tiež rád. Vidíš, on robí on robí dokonca, myslím, že aj sprejom na steny. No on robí takéto plochy tým štetcom, hej, že... A to je Locatelli, Stevie. On robí lepku a vždy robil lepky. Lenže on lepku dokáže urobiť miliónmi spôsobov. Tu ju robí teraz z takých vlákien, naťahuje toho klince, hej. A on má tie lepky hociaké namalované, vymodelované, z vrstiev farby urobené. Každá je spravená úplne ináč. Takže tam je zase on dosiahol to, že urobil technikou každú tú lepku inú, hej, lebo objekt je to stále ten istý. Tak hej, presne tento Vesot. On má ako brutálne baví tu kreslí ten obraz. Ešte tam dá tú postavu ako keby úplne takú invisible, vieš. Keď sme pri tom Instagrame, tak ako ty vnímaš celkovo sociálne siete a graffiti? Tak celkovo ako sociálne siete, taká jedna stovka. Určite to prospelo aspoň v tom, čo sme sa bavili, že vieš nájsť týchto autorov, dohľadať ich veľmi rýchlo, ale musí ťa to takisto zaujímať, lebo mám skôr pocit, že neprospelo to v tom, že čím viac je to smart, tým viac ľudia sú jednoduchší a nechce sa im, vieš. Proste máš tam o sebe napísaných pár informácií a oni si to aj neprečítajú a potom sa ťa týpek spýta: a ty máš stránku? Viem, kámo, tak ja neviem, akože, čo robíš, si to už mám povedať. Pamätám si, že fakt, keď sme boli mladší, tak ten záujem bol väčší. Tá subkultúra bola fakt trošku ináč ako stávaná, vieš. Teraz je každý taký sám za seba. Tie čísla určite, veľa tých mladých ľudí to vníma úplne skrz tie čísla, koľko tam človek má toto. Na margo toho by som povedal, že je tam mačka z Ruska, čo má cez 600 000. Chceš sa prehrať s mačkou? Ako chceš byť viac než mačka? Ako... Na Instagrame? Dobre, no, tak poď. Čo má? Bavíme sa o tých graffiti, tak tam by som to fakt dokopal v to, že aby to prestali tí ľudia vnímať cez tie čísla, lebo vôbec tam o to nejde. No je to. Ono, tak to je. No, alebo že dozvieš sa iba vďaka tomu, že to niekto kedysi medializoval. No, alebo no. Ale tak zase kedysi to bolo tak, že si mal page a dobre, ale poznám veľa takých, čo majú proste zásoby z Facebookov, že by Fotolog sa znova prístupnil, tak by si bol jasné, lenže teraz proste máš apky, ale tam máš aj strašný bordel v tom, že tam máš aj iný obsah. Vieš, že nemáš tam len vždy je ten web najlepší, vieš, akože tá tvoja stránka. A preto máme aj roky tú svoju stránku, lebo to máš najlepší prehľad aj o tom človeku. A ja si pamätám, však my sme chodili niekedy, tak nemal si doma net, OK? A už aj keď si mal, tak si strávil na tom graffiti.org proste hodiny a si tam čekoval tých writerov. A mal som nové okná otvorené čierno-biele a tlačil som to všetko a všetko bolo čierno-biele ľudia, ale mal som všetky na. Môj crewman v podstate tlačil časák asi v 7. ročníku na základnej škole, čierno-biely, hej. A z toho, z hociakých postov, z teroristu českého tam mal veci, hej, čo... Tiež si kúpil ten časák, ja neviem, koľko vtedy stal. 150 korún, 150 slovenských korún, alebo možno viac, netuším. A jakú mal väzbu? No ja si pamätám veľké pálky za takéto magazíny. On to len zospinkoval, on to dal na kancelárske, vieš, ale kúpil si od neho, čo tam, za 4 koruny časák si mal kvázi. A mal si, no jasné, dostal si sa po tým, čo si hľadal, no jasné.
Lebo vtedy si fakt nemal si tie veci, kde nejako extra... Tak akože moje také prvé bolo, že Aerosol Art. No, a to bola super stránka tiež. A si to mal rozdelené po tých mestách a úplne to som len kúkal, čo si blázon. Bol dobrý mapovač vtedy, no. Akože Bratislava tam nebola, to bolo skôr na tom Ardataku, ale tam aj teraz, keď si tú doménu rozklikneš, to furt ide. Ale Arda tak mal toho veľa, pamätáš si ešte ten starý žltý, ešte tam boli aj tracky, MP3. ADčko, hoci kto tam. Dano, Dena, Freestyle battle. Arda tak freestyle ale oni mali aj že Trova Battle, Take Battle, takéto veci. To ako tiež tu chýba. Určite, hej, nejaký takýto organizátor toho. Už sa nikto to, vieš, akože, aj keď sa toho chytíš, je to ťažké celkovo v tom... Zjednotiť. Už teraz každý má rodinu, majú tí ľudia deti. Ale tak vie to teraz fungovať akože na digitálnej forme, ale aj tak musí byť človek ochotný sa zapojiť. Ne? Koľko už keruješ, aké si mal začiatky a ako to vnímaš teraz? Tak rozhodne pri tých kerkách ti pomôže tá vykreslenosť. Aspoň mne to pomôže. Veľa ľudí robí kerky tak automaticky, naučili sa ich robiť ako tlačiareň, že to vedia tak proste preniesť na tú kožu. Takže ako v tomto graffiti som určite cítil, že mi to pomohlo aj to celkovo malovanie a to priestorové videnie. Ale musíš sa naučiť takisto pracovať na tom tele nejako s tým návrhom a nejako takto aj vyplňať. No a tie začiatky boli asi v Košiciach. Najskôr tam som bol u Venyho v štúdiu a stále som potom išiel do Prahy. No a to je, čo ja viem, to budú také 3 roky, 3-4 roky, čo tetujem. Takže to nie je nejak extra dlho. A išiel si hneď, že na že prvú kerku si robil na človeka, alebo si mal nejakú... Úplne prvá bola syntetická ruka. A je to celkom zaujímavé, že musel si zvyknúť aj na ten tvár, hej. Ako samozrejme bolo to iné ako koža, ale na tom som si dal nejaké také tie prvé zoznamováčky so strojkom a potom už som šiel normálne na kožu. Nejaké väčšie projekty boli fakt vždy tie lepšie, hej. A máš nejakých obľúbených taterov, že koho sleduješ? Valer Montero, takže je tam taká hlboká čierna stále, vieš? Že veľa ľudí sa bojí, že keď je v návrhu čierna a je na veľa plochách alebo na veľkej ploche, takže to bude akože zlé, ale on to nikdy nebude zlé, pretože tú hĺbku tá kerka potrebuje, hlavne tieto farebné ako potrebujú tú hĺbku. Chalanisko zo Slovenska, ktorý vlastne bol v tom štúdiu so mňou, úplne sa vyhypoval nenormálne, Tomáš Haník. Ja zase spor na nohe, čo mám, tak to mám na Traditional, vieš, to mám takisto malé, to sú chalani z Art Crimeu, z Prešova. Vieš, a Tomáš Mačo, on robí brutálne ako aj ten Traditional. No, Jakub Žitka, no. No a celkovo tu chalani tiež, v podstate Igor Mitrenga a títo okolo neho. Tak je to len o tom, akože ísť si za tou svojou vecou, vieš, a nevzdať sa moc toho, lebo aj keď chceš fakt v tom graffiti niečo dosiahnuť, lebo tak my sme pred rokmi chceli malovať murály a proste sa to pomaly plní. Ale musíš si za tým ísť, no musíš to vydržať, musí tam byť nejaká pokora, nejaký rešpekt a to je asi ten cieľ k tomu celému. Alebo ten, nie že cieľ ani nedosiahneš. To sa nedá, ale je to taký možno recept na to, ne, že keď chceš ísť týmto smerom. Vytrvať. Srať tam na čísla, vieš. Iba na čísla. Musíš hlavne sa cítiť ty dobre v tom, čo robíš. Niekoho pozdraviť? Pozdraviť? Všetkých, ktorých som nespomenul. A postretoval som ich na tých všetkých jamoch a akciách a neviem, a malujeme v Prahe a tak ďalej a stále na deň robíme produkcie, tak všetkých týchto ako ľudí z Košíc a tak ďalej. Prešiel som toho veľa, vieš, aj tých miest, takže všade mám nejakých tých writerov, s ktorými som robil nejaké produkcie. Dobre, pohode, tak to teda dobre.